No, takže 14. apríla 2022. Mhm, tak to je. A vybrali sme sa s Maťkom na Veľký chod z Valáskej Dubovej. Počasie nám zatiaľ praje, chodník suchý. Je to tak. Ideme na to, Bratku. Super, uhú. Tešíme sa. Uhú. No, šlapeme hore. Chodník už není kamenistý, ale zasnežený, zladovateľý. Normálne zložujem mačky. Uvidíme, ako to pôjde hore. A teraz vám ukážem, ako to vyzerá. Tak, Benny, vyšlapeme si to. Dorazili sme na Strednú Poľanu. Áno. Počasie, oblačiky, fantastik. Robí nôčka po ceste z lesa. To je môj diviak. Je to makáč, šlapač. Je to hlavný turista. No, takže ešte jedno prestavenie. Je pred nami hotel Choč. Už som tu bol dva razy, ale len teraz prvýkrát som zastavil aj pri ňom. Je to v podstate búda, kde sa dá prespať. No, zoberieme sa aj dnu. Je tu nejaký prevádzkový poriadok. Hovej sa, Benny. Benník, poď, ideš prvý dnu. Hýbaj, poď. Poď, fešák. Čo tu máme? Môžeš tu posedieť, spraviť ohníčok, nejaké sviečky, hlavica, drievko, je Benny. Poď, Benny. Tu je nejaké miestečko. Tam to vyzerá sa, ak tu vysral. Rebrík, matrace. A tu hore. Tu hore sa dá vyspať. Áno. Šikovná útulnička. A ideme von. Pokračovať našej ceste na Veľký Choč. Hore vidíme, zakúsli ľavo a sme na Choči. Matko si šlape, šlapka. Bol tam náznak rýchleho ľahnutia asi. Kúkajte, aké výhľady, keď sa nám otvárajú. No, tak máme malú fatru. Veľký grosutec. Stoch. Áno, toto bola, kde máme veľký gríván, aj chleb. A to je malý grosutec. Troška to približíme, nech to vidno. Poriadne, áno.
zvládli. Úspešne. Úspešne. Je s jedným lanutím si. Trošku som si driemol, tak to treba. Ja, fajne bolo. Prvý, tretí krát chod. Máte prvý. No prvý. Pašilo sa? Ale úplne geniálny, alebo bolo bez vetrie. Tie vnúčko. No, také to počasie, keď vyjde, človek musí vážiť. Počasie bolo naozaj ukážkové. Bolo vidno všetko, celý hrebeň nízkych Tatier. Západné Tatry, Malú Patru. A teda, ako výhody dneska, bez vetrie. Všetko super. Proste dneska to hralo. Zelený štvrtok so zelenou bundou. Ešte keď bolo to vypiť. To na budúce. Jo, zelená bunda. Zelený ruksiak. Zelený štvrtok. A medveď. A medveď.